REST. Je REST Illuminat, poďme to spoločne zistiť. REST je streamer. V slove streamer nájdeme slovo Steam. Steam založil Gaben, ktorý mu nedovolil otvoriť obrízky v CS-ku. Nožík! Nič! Bože. REST je plešatý. Aj Žolík je plešatý. REST niekedy hráva CS-ko na streame spolu so Žolíkom. Počkať, všimli ste si to? Žolíková Twitch URL adresa je Zolík22 a teraz to príde. V slove Zolík22 sú dve dvojky. 2 plus 2 rovná sa 4. A slovo REST má 5 písmen. 5 minus 4 je 1. Jedno oko, znak iluminátov. REST je iluminácia.